Jinak já teda v rychlosti Jendu představím, než se to tam všechno překopíruje. Jenda je senior developer ve firmě Webicon na Slovensku. Jestli se to dá dobře, abych tady někoho náhodou neostal na Slovensku, jo, to je dobrý. Jinak teda původem je v Brně a Webicon se zabývá tím, že vlastně vyvíjí webové aplikace s podporou WordPressu a hlavně na WordPressu. A Jendovo přednáška bude o projektu Calypso, který vzniká pro VIP klienty WordPress.org, jestli to dobře. WordPress.com, sorry, poplet jsem to. A Calypso se zabývá tím, že oni se snaží nějakým způsobem převést administraci WordPressu do Reactu, nebo JavaScriptu, aby prostě to bylo trochu rychlejší a mělo to nějaké další možnosti. A o tom, jak to řeší a jaký komplikace nastaly a co to může dneska přinést, vám dneska Jenda řekne, až přepne flešku. Tak ako bolo povedané, som Jan Bočinec z firmy Webicon. Zaoberám sa vývojom aplikácií na WordPresse a dneska som vám prišiel porozprávať niečo o tejto myši. Ja som vás prišiel porozprávať o novom administračnom rozhraní pre WordPress.com, ktoré je nazvané Calypso. V poslednej dobe, alebo od jesene minulého roka, kedy Automatic vlastne open sourceol skôr tento produkt verejnosti a vlastne dal ho na GitHub, tak vzniká okolo toho celkom diskusia. Sú pozitívne ohlasy, negatívne ohlasy. Táto platforma je vlastne nasadená na WordPress.com, takže ak poznáte WordPress.com a používate WordPress.com, tak ste sa určite už stretli s tým, čo vám tu dneska ukážem. Veľa ľudí malo domnenku, že je to nejaká náhrada WordPressu alebo WordPress adminu, ale to v podstate nie je pravda. WordPress stále zostáva taký, ako je. Nestáva sa z neho čisto JavaScriptová aplikácia alebo niečo podobné. Calypso je skôr nejaká alternatíva ku klasickému WP adminu, ktorá by mala priniesť nejaké vylepšenia a ďalšie možnosti do budúcna. Calypso je 100% open source projekt, hocikto môže teraz do neho prispievať. Pôvodne za ním stojí firma Automatic, ktorá vlastne prevádzkuje WordPress.com platformu. Celé toto prostredie, alebo celý tento interfejs je napájaný cez API. Toto REST API je otvorené všetkým a každý ho môže používať. Vlastne tak môžete si napísať vlastnú aplikáciu, ktorá používa toto API. Je preukázateľne rýchlejší ako štandardný WP admin. Je plne responsívny. Ak používate WordPress.com, tak určite viete, že sa cez to dajú spravovať aj vaše klasické WordPress.org stránky, ktoré hostujete na vlastných hostingoch. Je celý napísaný v JavaScripte a je možné vďaka tomu, že si ho môžete napríklad nainštalovať aj lokálne, je možné ho rozšíriť o funkcie alebo vlastne ďalšie moduly, ktoré potrebujete pre svoje potreby. Je hlavne teda pre WordPress.com, ale je možné ho používať aj pre WordPress.org weby, teda vlastne vaše vlastné inštalácie vďaka Jetpack REST API, čo znamená, že nie je to priamo prepojené, ale vďaka Jetpacku je to možné. Calypso je stále nedokončené, stále sa na ňom pracuje, je to v aktívnom vývoji, strašne veľa vecí tam podľa mňa ešte chýba a je to len začiatok vlastne. Vyzerá nejak takto, ak ste nikdy neboli na WordPress.com, nemáte tam žiadny web, aby ste mali aspoň predstavu, ako vyzerá ten dizajn. Určite tam vidíte prvky podobné klasickému WordPress adminu. Máme iba pre ukážku. Nastavenia. Aké vidím súčasné problémy Calypsa? To prostredie je momentálne navrhnuté tak, že ak potrebujete niečo zeditovať, upraviť alebo nastaviť, stále musíte strašne veľa klikať, preklikať sa cez niekoľko úrovní a čo vám môže priniesť zmätok pri ovládaní celej tej administrácie. Tým, že nie všetky veci sú ešte preportované do Calypsa,
tak sa vám stane, že sa prepínate vlastne z tohto nového prostredia do starého WP adminu a podobne, alebo napríklad do customizera, cez ktorý si môžete prispôsobiť svoj web, vlastne ten frontend. Taktiež sa veľa ľudí sťažovalo na fórach, že tým, že tam môžete mať viacero webov, tak nevedia, ktorý web spravujú, že sa im stáva, že napríklad postnú, teda publikujú príspevok pod úplne iným webom, ako chceli. A taktiež sa im zdá, že si nemôžu to prostredie prispôsobiť tak ako klasický WordPress admin, čo určite poznáte, že tie jednotlivé boxíky, čo tam máte, tak si ich môžete vypínať, že či ich tam chcete, nechcete, môžete ich presúvať, môžete ten layout meniť, či chcete jednostĺpcový, či chcete tam mať nejaký sidebar alebo niečo podobné. To v Calypse zatiaľ nie je možné. Taktiež na dizajne by sa dalo tiež určite popracovať, pretože z pohľadu aj UX sa tam veľa elementov stráca. Ľudia si nevšimnú, že čo napríklad práve editujú alebo na ktorej stránke sú, nie je im to celkom jasné. Tým, že je napísaný celý v JavaScripte, sa tu naskytá taká otázka, že WordPress je vlastne PHP aplikácia. Je na ňu naviazaných strašne veľa PHP programátorov. Je teda do budúcna potrebné, aby sa PHPčkari naozaj učili programovať v JavaScripte, alebo vlastne zostávajú to stále dva oddelené svety. Práve tie technológie, ktoré sú použité v Calypse, sú teraz také trendy, sú celkom moderné. Není sú úplne ešte overené časom. Je to napríklad spomínaný React, ktorý má určite budúcnosť, ale tiež ako aj Borek spomínal, stále sa mení, stále môže vyzerať inak. A sami developeri, alebo pôvodní developeri z Automatiku, ktorí sa starajú o Calypso, hovoria, že možno v budúcnosti napíšu nejaký vlastný framework alebo nejaký vlastný systém, na ktorom by to mohlo bežať, lebo React je zatiaľ možno taký odrazový mostík pre nich, ale všetko sa môže zmeniť. Využíva to práve ten WordPress.com REST API. O tom si ešte povieme, aby ste si to nemýlili s tým REST API, čo ste tu mali na predchádzajúcich prednáškach. Je to trošku iné REST API ako to, čo spoznáte z WordPress.org, o ktorom sa tiež teraz veľa diskutuje. Spomínaný tiež Webpack, ak ste boli na prednáške o Reacte. Je to vlastne nejaký modul bundler, to znamená, že môžete pomocou neho vytvárať nejaké balíky tých vašich JavaScriptov alebo iných assetov, ktoré je potrebné pre tú vašu aplikáciu. Tým pádom, že je napísaný na Reacte a je tam možnosť využiť to otvorené REST API. Môžete si tam podopĺňať veci, ktoré vy potrebujete, môžete do neho ťahať dáta z inej aplikácie. Je to už iba na vás. A na templatovanie je tam momentálne použitý Jade, čo je vlastne nejaký node templatovací engine. Testuje sa tam cez Moku a vlastne na buildovanie toho lokálneho prostredia sa využívajú tooly, ktoré sú vám určite dosť známe, lebo v dnešnej dobe s nimi sa stretáva v podstate každý developer. Možno vypichnem použitý Docker alebo Vagrant, ktoré sú veľmi moderné v tých nových developerských workflowoch. Je tu kopec ďalších knižníc, ktoré sú zaujímavé a ktoré pomáhajú vlastne tým vývojárom nejak rozširovať ten React a umožňujú im jednoduchšie vlastne spravovať tú aplikáciu. Je tu otázka, že aké sú výhody teda Calypsa. No ako som teraz nakoniec spomínal, tak je to určite priestor pre JavaScript developerov sa realizovať a vlastne priniesť niečo nové do toho WordPress sveta. Ja som tam mal jeden slide, ale som preskočil. Vlastne
veľkou výhodou toho Calypsa ako takého je práve väčšia responsívnosť, väčšia interaktivita pre tých používateľov, že majú taký ten pocit, že sa na tej stránke niečo deje, keď kliknú, tak nie je nejaká reakcia, že nie je to taká tá WordPress administrácia, že čakáte, kým sa to všetko naloaduje, alebo že nepripadá to tomu používateľu také spomalené. A samozrejme samotná tá technológia ako taká. To je super. Dobrý den, Štěpán z Prostějova, představení. Já bych se chtěl zeptat, myslíte si, že by to Calypso šlo použít na vytvoření nějakého jednoduchého drag and drop editoru, třeba šablon, na nějaké ty shortcody, nebo? Calypso je oveľa väčší ako nejaký drag and drop editor. Editor je možno jednou súčasťou Calypsa, ale skôr React alebo tieto nástroje by sa dali na to využiť, ale Calypso ako aplikácia má slúži vlastne oveľa väčšiemu scope ako editoru. Práve na WordPress.org sa dosť robí s tým customizerom, kde to má slúžiť na nejaký ten drag and drop správ, tých tém alebo toho obsahu. Visual Composer, ne? Tak Visual Composer je zase nejaký modul do WordPressu, ktorý to tiež umožňuje a tiež beží veľké miere na JavaScripte, ale Calypso nie je technológia, to už je hotová aplikácia postavená práve na REST API a na Reacte, čo je vlastne JavaScript framework. Tomu kamery bude slyšet odpověď na té nahrávce. Jsem tam pozdě, ale tak... Položíme otázku, já prostě nebudu... To znamená, třeba by tam bylo nějaký mnohem jednodušší CMS nebo prostě něco jiného, co by vzalo tam ten frontend a bylo na to jako připojený? A počkej s odpovědí. Calypso je veľmi mladé a ešte nepoznám žiadny projekt, ktorý by si ho nejak zobral a nejak celý pretvoril napríklad na to, aby dokázal fungovať z WordPress REST API, teda WordPress.org REST API. A tiež nepoznám vlastne ani žiadny iný podobný projekt, ktorý by sa pokúsil o to, že naozaj vytvorí napríklad v Reacte správu WordPressu ako takého. Takže je to v podstate jediná takáto funkčná vec, ktorá momentálne je.